To platí aj pre Julia. Rodolfovho syna. Prečo to vravíš? Ten chlapec sa mi nikdy nezdal, Paul. A to nehovorím, že je starší ako deti. Ale mne sa zdá, že Julián je dobrý chlapec. Ak našim deťom sa správa slušne. Isté, Paulino, tebe sa všetko, čo súvisí s tvojimi kamarátmi, zdá dobré. No áno. No áno. Idem sa pozrieť, kde v pekle je Lucrecia, keď nejde jesť. Delfína! Delfína! Prišla som ti pomôcť. Už končím. Neváš sa za to, čo povedal Cezar? Nie, to nič. Nič si z toho nerob. Prisahám, že to nechcel. Ide o to, že sa rozhneval, že si ho našiel. Ale som si istá, že to nechcel povedať. To, čo povedal. Povedz mi pravdu. Vadí ti, že za každým idem s tebou? Samozrejme, že nie. Naopak. Páči sa mi, že môj brat, ty a ja chodievame spolu. Pretože Cezar je môj brat a ty si môj mliečný brat. Tak, ako to hovorí Nana. Áno, vždy to hovorí. Lucrecia! No konečne. Hľadám ťa po celej haciende. Poď už, ideme večerať. Ty tiež, láska, ideme. Dobrý večer, Gabino. Matias, čo tu robíš? Prišiel som za tvojou ženou. Nehovor mi, že... Nie, neboj sa. Nemyslím si, že je jej horšie, ako jej dovolíš. Jednoducho sa chcela vyspovedať a ja som jej veľmi rád prišiel dať rozhrešenie. Vidím. Myslel som si, že ťa tu stretnem. Lebo si hovoril, že sa o Inés veľmi obávaš a chceš byť s ňou. Kam si išiel? Riešil som jeden problém. A môžem vedieť, aký? Neviem, prečo si podozrievavý, ani prečo ma tak vypočúvaš, ale poviem ti to. Išiel som za doktorom, ktorý sa stará o moju ženu. Dobre, určite sa nehneváš. Nie, áno, teda, vlastne som naštvaný a zúfalý z toho, v akom je stave. Preto som išiel za jej doktorom. Poprosiť ho, aby pre ňu niečo urobil. Pretože ja ju odmietam stratiť, Matias. Tieto veci chcú len pokoj. Pretože len Boh vie, čo má pre každé zo svojich detí pripravené. Ja viem, že nie si najlepším veriacim na svete. Ale vo chvíli, ako je táto, pomáha priblížiť sa k nemu. Možno to urobíme. A dovoľ mi dať ti ešte jednu radu. Čo najrýchlejšie sem priveď svoje deti. Pretože Inés ich potrebuje vidieť. Áno, Rozumiem, že sú dôvody, prečo by si ich nemal priviesť. Ale ona má predsa všetko právo byť s nimi. Dobre, ďakujem ti za radu. Dobre teda, tak ja teda idem. Ak budem potrebný, vieš, kde ma nájdeš. Ďakujem za všetko. Dobrú noc. Ako vidím, dnes sa domino skončilo skoro. Prerušilo sa. Gabino chcel byť so svojou ženou. A ja som nemal odvahu pokračovať. A ty si bola kde? Tiež som išla za Inés. Dnes som mala veľa roboty v dome. A nemala som čas ju ani ísť pozrieť. To preto si sa tak vyfintila? Ako som mala ísť? V špinavom domácom oblečení? Inés vždy chodila dobre oblečená, aby ladila s rovnakými ľuďmi. Čo chceš, aby som vyzerala ako nejaká žobráčka? Úprimne povedané, nemyslím si, že by ju zaujímal tvoj vzhľad. Môžem vedieť, na čo sú všetky tieto komentáre? Čo? Myslíš si, že ti klamem? Iba sa mi zdá zvláštne, že sa toľko zaoberáš vzhľadom, keď ideš za Gabinovou ženou. A predovšetkým zanedbávaš naše deti. Čo? Nie, ocinko, toto ti nedovolím. Môžeš ma obviniť z čoho len chceš. Ale nie z toho, že som zlá matka. Pretože dobre vieš, že sa o ne starám dni a noci dokola.
Ale už je veľa, že mi robíš scény, pretože som odišla na pár hodín z domu. A aj to, pozrieť chorú priateľku. To ty si chorý. Myslel som, že už spíš. Nie, čakala som ťa. Poď sem. Viem, že si zavolala Matiasa. Chcela som sa vyspovedať a neviem prečo, ale tvoje slova a tvoj pohľad mi robia naozaj veľmi dobré. To ma veľmi teší. Dobre, idem ti pripraviť lieky. Nie. Áno. Nie. Upokoj sa. Ale ja si ich nechcem zobrať. Neviem prečo, ale vždy, keď si ich vezmem, tak sa namiesto lepšie cítim horšie. Je logické, že sa chvíľu cítiš horšie. Lieky sú veľmi silné, ale ja vidím, že sa postupne cítiš oveľa lepšie. Vezmi si to. Kvôli mne. No tak. Dobre, ale len pod podmienkou, že tu ostaneš so mnou. Už dávno spávaš v hosťovskej izbe. Ale to len, aby som ťa nerušil. Ale veď ty ma nerušíš. Naopak. A nepáči sa mi, keď spíš sám. Aj keď som chorá, stále som tvoja žena. Isté, že áno, miláčik. Ale musíš oddychovať. Zostaň. Prosím ťa, zostaň. Prosím. Pravda je, že je na tom zlé. Predstav si, ako sa musela cítiť, keď mi povedala, že k nej mám zavolať Matiasa. Veru, je to ťažká situácia. Ja len prosím Boha, že ak sa Gabino znovu ožení, vyberie si dobre. Lebo musí v prvom rade myslieť na svoje deti a práve im sa musí ich macocha páčiť, nie? Prosím ťa, Rosario, hovoríš, ako keby sa Inés už nevyliečila. Dobre, a ty si myslíš, že mňa nebolí myslieť na to? Myslíš, že to chcem? Áno, viem, že si s ňou mala dobrý vzťah. No, Čo si nikdy nemala s Justinou Almadovou, ktorá je tiež manželka jedného z mojich priateľov. ani nebudem. Kam tým smeruješ? No, že si myslím, že to, čo sa deje, by s nami všetkými malo trochu zamávať a mali by sme zmeniť svoj postoj k Justine. Cíti sa odstrčená. Celou dedinou a tebou tiež. Ale to nie je môj problém, lebo ja som na ňu nikdy nebola hrubá. Ale ani milá si nikdy nebola. Prečo ju aj s rodinou nepozveme k nám na večeru? Tak by sme aspoň zmazali rozdiely, nie? V žiadnom prípade, Paulino. Jedna vec je, že Rodolfo je tvoj kamarát a druhá, že ma nútiš žiť s jeho rodinou. Aspoň sa o to pokús pre Boha. Vieš čo, Paulino? Práve teraz nemám náladu organizovať spoločenské udalosti. Inés je jednou nohou v hrobe, prosím ťa. Uvedom si to. Nespýtal som sa ťa, ako sa vedie Inés. V skutočnosti som ju nevidela. Už spala. Tak čo si robila celý ten čas? No nič, bola som s Gabinom. Povedal, že mám počkať, kým sa prebudí. Chcel, aby som ju pozdravila. Áno, veľmi sa o ňu strachuje, pretože ako sa zdá, je na tom zle. No áno, povedal to. Ale zajtra sa tam vrátim. Chcem sa sama presvedčiť, ako na tom je. Nechápem, kam tým smeruješ. Dobre, len chcem povedať, že chcem vidieť Inés. Nechcem, aby sa stalo to, čo tušíme. A ja by som sa s ňou nerozlúčila a nepoboskala ju. Áno, to by bolo smutné. Áno. Justina. Prepáč, ak som ti ublížil. Prisahám, že som to nemal v úmysle. Ale aj tak si to urobil.
Prosím ťa, odpusť mi. Vieš čo, Rody, láska, už som unavená. Choď sa prezliec, dobre? No tak choď. Choď. Vstúpte doňa Chustína. Hneď vás ohlásim doni Ines. Ďakujem. Ahoj, Justina. Ako sa máš? Ines, dobre, ďakujem. Ako rada ťa vidím. Povedali mi, že si chorá, ale vyzeráš dobre. Ďakujem. Sadni si, prosím. Ďakujem. Cítim sa veľmi dobre. Nie je pochyb, že to pozornosti môjho muža ma držia pri živote. Takže Gabino je na teba taký dobrý. Je ten najlepší. Denne sa modlím k Bohu, aby mi dovolil byť mu dobrou manželkou. Pretože nič by ho neurobilo šťastnejším. Ines, prepáč mi to. Tvoj manžel je pokrytec. Prečo mi to pravíš? Veľmi nerada ti hovorím pravdu priamo do očí, ale má morálnu povinnosť povedať ti, čo sa už dávno deje. Gabino ťa podvádza s inou ženou. Ale s akou ženou? Pre Boha živého, Justina. Povedz mi, s kým ma môj manžel podvádza. Tak hovor.